Tak, čaute, ideme si zahrať Brawl Stars a ukážem vám, koľko už som nazbieral, teda trofej. A možno aj postaviček, už si nepamätám od posledného videa, koľko sme mali. Ale máme tu, tak vám to ukážem. Takto, neviem, jak sa to usporiadáva, ale mám tu, ten Miko bol zadarmo. Máme tu tohto, hlavne Search ho sme zmenili na legendárku a mám 29 brawlerov. To je podľa mňa celkom dobré. Dneska ideme pušovať s Mikom a ideme duo. Skúsime ho pušnúť na 300, ale asi sa nám to nepodarí dnes, tak potom vám ešte natočím asi 2 videá na Miko push. Ale podľa mňa je Miko veľmi OP, ale keďže ho dostal každý, tak není už zase až taký. Už hráme, mám tu zlú Wi-Fi. Ale dobre je, že môžem tu na ňu skočiť, ale neviem, toto som robil chybu. Chyba, veľká chyba. Dobre. To sa mi hodí. Bol mŕtvý, ale Nita. Už ma tu napadla. Ideme chcieť teametovať. Dobre, tak ono nechce. Hahaha. Ideme na ňu. Poďme, prosím. Dobre, on chce. Kde dáš žltinku? Kde dáš? Fuj, medveď. Dobre, to je dobré je to, Wi-Fi. Ja nemám žiadny Wi-Fi skoro. Ja neviem ani, čo som urobil. Môj teammate je preč. Ja mu to asi doserem. Zabil som Penny. Ani neviem jak, ale zabil som ju. Dobre, Nita. Ja som to celé vyhral. Neverím. Je tu inak nová edícia, ale môžeme vidieť novú brawlerku Kit. A je veľmi OP a ak tu bude na tomto videu 5000 lajkov, tak kúpim to Kit. Už je to iba 6 dní a 12 hodín. Tak potom si švihnite. Tento je úplne Miko, ktorého úplne chcem. Ale musíme si počkať. A tento Miko je celkom za mňa cool. A kto má rád Brawl Stars, tak nech dá like. A ak tu bude teda tých 5000 lajkov, tak ho kúpim. Tu Kit. A budeme dať push na 100 trofej. Teraz tu mám Barleyho. Rilto, prečo mi tu dáva takých? Ako dobre, Bow ešte ho chápem. Ale ostatných, prečo proste? Ty nič neurobíš ani. Nechcem zase ja sa zapájať do tých bitiek, na čo tam ideš, ak ty ak tak prehráš. Možno je to uberí. Ako vidíte, tak som vyhral a stopol som to omylom, ale neviem. S Barleym nepôjdem. A mám tu nový klub, volá sa Germany Brother.
a je veľmi dobrý. Som tam zatiaľ len ja, ale môžete tam byť aj vy. Len tam zadajte Germany Brothers a už tam budete. Som prezident a ten, kto sa prvý prihlási, bude viceprezident. A moji spolužiaci, ak sa pripoja, tak im dám aj 5, každému po 5 gemov. Teda neviem, po koľko sa kupuje, si po 15, po 20. Ale s Mikom som veľmi rád teda s ním hrám, keď už nikto s ním nehrá teraz. Ale vtedy som ho ani nemal tak rád. Nie, Edgar. Jaj, Riko, teraz musíš. Nie, Max. Dobre, áno, som späť. A Miko, lomeno najlepší brawler na svete, no tak toto som skončil. Dobre. Aha, banán. Šup. Ty si ma už zabil raz. No, aj druhýkrát. Dobre, je tu ešte 4 týmy a to nedáme. Jednoducho. -1. A ja nemám ani 200 trofejí. Tak to bude asi už na 200 trofejí, nie na 300. Haló, poď. Dobre. Už hrám, nech som mi zabugoval mobil. Ako ja hovorím, Nokia bug. Tento túto Crow. Ty kokso. Ideme sa pohybovať. Veľmi kvalitne. A Dynamite, on to asi za ňo hra bot. Ja nechcem hrať s botom. Čo sa... Nemôžem do tohto skočiť. To ma inak zaujímalo najviac, keď som pozeral Bravo Talk. Tu sú obidvaja. No Jessie, však som zabil tu Jessie, tak po to choď. Ty debil. Ty reálne čo si mohol urobiť? Buď odísť od toho psa, alebo na ňo hodiť dynamit. Čo si vyberie? Dynamit, jasné. So mňou idú len takí popci, ty kokos. A vlastne napíšte do komentárov, ktorá je vaša obľúbená postavička. A vlastne zaujímalo by ma, kto by si vybral Spajka, nech dá like. Ten, kto by si vybral Leona, odber. A ten, kto Crowa, tak ten nech napíše do komentára. Teraz sa tu Pokoma snaží s Barlim, ale nemajú na mňa. Nevedia, kde som. Ty kokos, to je spomalené. Ale je tu ďalší Miko. Toto som netušil. Asi som robil osobnú chybu. No, urobil, ale odvratil som ju. Úplne, ja som doteraz ani nevedel, že s ňou hrám. Ale zistil som to, lebo nič nerobí. Totiž tu úplne... Pepino. Pepek námorník. On má 10 tých a takto zadrbané. By ani Tam je Colt, pozor na ňo. Dobre, on tam není. Aha, Eďu, nič. Druhý, dobre. Celkom dobre, berem.
A máme 192. Ty by chceš, že som ňou váham, nechcem ísť. A 500 to poteší. A tieto, ja idem na Mexku a potom pôjdem na Leon Crow alebo Spike. Neviem, na koho mám ísť. Chcel som doteraz ísť na Leona. Môj spolužiak ide na Crowa. Môj spolužiak má Crowa. Môj spolužiak má Spajka. Ale ja neviem, koho mám zobrať. Lebo to proste sa nedá rozhodnúť. No, tento skin, ten nechcem kupovať, mne sa extrémne nepáči a za 29 gemov je strašne nevýhodný. B. Nejdem z B, ale môj kamoš volá B, že Bea. To kto takto volá? Kde si? Toto fakt už neurobili? Stred, ten je náš. To keď stred dáme, tak už všetko dáme. Dobre, je tu Miko. Oni sa tam bijú. To sa nám hodí. Ideme tuto, Mortis, pohádaný je s teammateom. No, dobre, Nikita, poď sem, Nikita, poď sem. Áno, yes. Hajča. No tak toto. 8 bít. Proste najpomalší zo všetkých, čo môže byť. Mortis sa jej tu oživí. A čo ideme robiť? No nič. My tu skapeme na mieste. Bez prepačenia, ale ja som rýchlejší. A asi umrem, no. Nevadí, bolo to pekné 8 bít. A máme 200 trofejí. Vidíte? 200. Tak ešte nevidíte. Ale vidíte to teraz. 200 trofejí. A ideme sa pozrieť, kto má najviac na Mikovi. Miko, kde si? Miko. Skúsime, že na Slovensku. Dobre, kde je Miko? Kde je Miko? Miko. Haló. Ja ho tu neviem nájsť. Ja neviem, či som slepý, či čo. No, ale neviem. No, ale kebyže si dám niekde tam, kde ani neviem, kde to je, nejakú krajinu, tak by som bol prvý. Mal by som svetový rekord. No, krajinný rekord sa vyplatí. Ale nechcem podvádzať, takže
A môžem vám ukázať, ak chcete, aj nejaké zápasy, kde budú star dropy. Ale väčšinou star dropy hneď vlastne to zbieram. By som inak, dobre. Dobre, tu sú na strede väčšinou tí najlepší playery, ale tuto, áno, s 262 hapkami, ale dali sme to. Teda ja. Hen toho neberiem do úvahy. Mám 9. Karol, ahoj. Kde si? Áno, mamo. 11. Tam je Edgar. Edgar je na blízko smrti. Ale Grom, alebo Gnom, neviem, jak sa volá, ale dali sme ho. A kde je ďalší, ty kokos? 13, to je dobré. Karol, poď sem, teba som už raz dal. 10 000 na jedno. Neviem, či vôbec toto mám dávať. Ultina. Edgar to dobre načasovala a toto. 11 000 na jednu ránu. Tak to presne vypadá, keď Miko je na 16. Griff chce ísť so mňou zase, ale ja nejdem. Ja nechcem ísť. Ja som klikal na exit a ono to dalo, že nie. No dobre, ja idem s Griffom. No dobre, tak ten Griff asi má šťastie na mňa. Neviem, či to bol ten istý player, alebo... Ale dobre, celkom sa Griff, Miko sú asi dobrí kamoši. Starí známi. Dobre, ale teammate je v ríci. No tak toto si Tara. Dobre to urobila. Dobre, -3, nevadí. Ja to furt klikám a ono ma to tam dá. Ja to už nechcem hrať. Zasa prehrám. Aspoň máme Dynamajka. Ideme proste takto robiť? Nejdeme, my sme poctiví. Boha tu Emza. Emza, čo som ti ja urobil? Ty kokso. Nechám to teraz. Teraz som mám len... Ajajajaj. Mytik. No, tak určite Artik je... Úplne to hral od začiatku. Akurát sa mu vymazali účty. Môžete si s ním zahrať, tu je jeho kód. A tu je môj kód. Ideme si zahrať, teda ja neviem. Ono by to chcelo takého Leona. Nie, Shelly, ktorá má Leona Fenixa, ale ona si zobere Shelly, aby urobila zle. Ty máš krova a ty sa tu ešte z toho tešíš, že hráš s Mikom, že ty kokos. Ja neviem. Uplakanka jedna. Dobre, ale robí to dobre, tak by som to urobila ja, ale Hipsa, lebo za teba bude hrať bot. Ja nechcem hrať s botom. Pozri sa. Deniz. Dobre, ďalšia šelina, tu sa spikli šeliny proti sebe. Ultina. Dobre, ale aspoň som to dorovnal, tých 6. Aspoň myslím. Áno. A bude tu, za chvíľu už tu budeme mať
Skúsime to v Bravlbale. Skúsime, ale s Mikom je to najlepšie v duo alebo v solo. CR7 level 100 000? Nie, 10 000. Som si to nestihol prečítať. Dobre som zabil toho Mortisa. Tak cold mňa. Ten cold je inak, ja by som ho dal tak na 300 gemov skin. Henten, ale Kago, on sa volal fakt Kago. To je nejaký začiatočný player. Fakt sa volal Kago. To je chaber, ty kokos. Chabro dobrý. Kago. Ty kokos. On je fakt dobrý. Kago. Krigo. A viete, čo je tam? To čo urobil? Pozrite to. Kago. Dobre, CR7 Kaga zabila. Dobre, CR7 dala gól. Čo sa iné dá čakať? Však nič iné CR7 nevie robiť. Dobre, Mortis je v rici. Tuto Edgar. Nie. Oh. Kago. Sa nebojím toho Kaga, ale skôr toho Edgara. Toto už vyhráme. Vyhráme. Postrežíme si to. A dopadneme treba tu. Vyhrali sme, je to tak. A som zvedavý, aké máme 3-5, ty kokos, 8-3. 7-4, to sú neskutočné čísla. Ale už je to dosť. Ja idem z Jessie, lebo ona podala fakt dobrý výkon. To sú Superer a povinný Brawler. A Rare. Či? Ja neviem, čo je Cold. Bol povinný Brawler, ale niečo iné. Nezdá sa mi. Ale vyhrávame. CR7 je nezastaviteľný. A ideme takto. Aj. No tak toto som pokazil. Pokazil som to, dobre, musím to dohnať. Nie. Toto podľa mňa... Dobre, CR7. Inak dobre. Dobre, tak nič. Máme tu Mythic Stardrop. A ideme si ju pašnúť za to, že sme tu s Mikom predvedli neskutočný výkon. A je tam Karl! Nový Brawler! Fakt, Karl mi tam padol. Ty kokos, tak toto sme si zaslúžili. Pozrite sa, Karl a 30. Brawler.
Dneska to bolo fakt dobre. A toto je len posledný pás otvárač a lúčim sa s vami. Miko je best.